Je to služba? Nie. Podľa mňa je to herec. Aj podľa mňa? Aj ho poznáme z televíznych obrazoviek. A hlavne. Poznáme ho aj z obrazoviek televízie Joj? Aj. Áno. A má veľmi nezvyčajné meno, ktoré sa bojím, že nebudem vedieť celkom presne vysloviť. Má. Inkognito. V pondelok o 21.40 na Jojke.